Pekný večer, vitajte pri športe. Je to pre nás šokujúce a pokazilo to dojem z prvých troch zápasov. Takto zhodnotil prehru 2-3 s Norskom tréner Vladimír Vujtek. Slovenskí reprezentanti pritom viedli 2-0 a pred tromi súbojmi so silnými súpermi si skomplikovali šancu na postup do štvrťfinále majstrovstiev sveta. Slovensko nie je jediný hokejový tím, ktorý včera premárnil niekoľkogólový náskok. Švédi v dueli s Kanadou viedli po prvej tretine 3-0, no nakoniec prehrali 4-6. O pohodlie hokejistov na svetovom šampionáte v Prahe a Ostrave sa starajú stovky dobrovoľníkov. A v podzemí aj títo štyria nenápadní, ale o to dôležitejší čističi. Žigmund Pálfy sa vracia k hokeju a v lete dokonca vykorčuľuje na ľad. Jeho najbližšie kroky budú spojené s novovytvoreným mestským hokejovým klubom Mládeže v Skalici, kde bude zastávať post šéfa všetkých tímov. Trénerovi Bayernu Mníchov Pepovi Guardiolovi nevyšiel návrat na Nou Camp. Futbalisti FC Barcelona totiž zdolali Bavorov v súboji gigantov v prvom semifinále Ligy majstrov 3-0. Tým Ruska na hokejovom šampionáte zrejme drží miesto na súpiske Alexandrovi Ovečkinovi zbytočne. Jeho Washington Capitals si totiž vo štvrtom zápase playoff NHL proti New Yorku Rangers vybojoval mečbal. Štvrtý finálový zápas basketbalovej extraligy patril jednoznačne Komárnu. Na domácej palubovke včera zahambilo Prievidzu a po hladkom víťazstve 90-70 vedie v sérii 3-1 na zápasy. Vo Frajerovi na záver máme pre vás zápis do histórie adrenalínových športov. Postaral sa oň jazdec freestyle motocrossu, Austrálčan Josh Sheehan. Áno, presne tak, videli ste dobre, bol to trojitý backflip. Búrlivé víno a rodinné prípady dnes opäť zabezpečia príjemný večer s Markízou. Majte sa krásne, uvidíme sa aj zajtra. Dovidenia.